Predstavte si nekonečnú tmu, žiadne svetlo, žiadny zvuk, žiadne formy života, len ticho, prázdnota a čosi neuchopiteľné. Tak sa začína príbeh o stvorení sveta. Príbeh, ktorý poznáme z knihy Genesis, nám hovorí, ako to všetko začalo. Tak poďme sa spolu preniesť na počiatok času. Na počiatku Boh stvoril nebo a zem, no zem bola pustá, prázdna a zahalená do tmy. Predstavte si nekonečnú temnotu, kde sa nejasne rysuje niečo neurčité. V tom tichu sa znášal duch Boží nad vodami. A Boh povedal, buď svetlo. A zrazu temnota ustúpila. Svetlo zalialo priestor. Boh oddelil svetlo od tmy a tak vznikol deň a noc. Bolo to prvýkrát, čo vzniklo niečo nové. Boh povedal, nech sa uprostred vôd objaví obloha, ktorá oddeľuje vody nad ňou a pod ňou. A tak sa stalo. Obloha sa rozprestiera ako nekonečný závoj, ktorý spája zem s nebom. Boh nazval túto oblohu nebom. Premýšľajte na chvíľu. Každé ráno, keď vidíme oblohu, pripomína nám, že je tu niečo väčšie, niečo, čo nás presahuje. A Boh povedal, nech sa vody zhromaždia na jedno miesto a nech sa objaví suchá zem. A tak vznikli moria a kontinenty. Potom Boh prikázal, aby zem vydala rastliny, trávu, kvety a stromy. Každý strom prinášal ovocie a každá rastlina semeno. Svet, ktorý bol predtým pustý, sa začal meniť na miesto plné farieb a vôni. Pôda dýchala, listy sa hýbali vo vetre a prvýkrát zaznel jemný šepot prírody. Boh povedal, nech na nebeskej oblohe zažieria svetlá, ktoré budú oddeľovať deň od noci. A tak stvoril slnko, aby vládlo dňu, a mesiac, aby vládol noci. Hviezdy rozsypal po oblohe ako drobné drahokamy, ktoré nás neustále fascinujú. Pomyslite si, aká by bola noc bez hviezd. Ich svit nám ukazuje smer, pripomína nám nekonečnosť vesmíru. A Boh povedal, nech vody prekypujú životom a vzduch zaplnia vtáky. More sa zrazu hemžilo rybami, veľrybami a mnohými ďalšími tvormi. Na oblohe lietali vtáky všetkých farieb, spievali a oznamovali radosť nového života. Každý kúsok tohto sveta bol naplnený pohybom a energiou. Na 6. deň Boh povedal, nech zem vydá živé tvory podľa svojho druhu. A tak vznikli zvieratá, od majestátnych levov po drobné mravce. Ale stvorenie nebolo dokončené. Boh povedal, urobme človeka na svoj obraz. A tak stvoril muža a ženu. Dal im schopnosť myslieť, tvoriť a cítiť. Požehnal ich slovami, naplňajte zem, starajte sa o ňu a vládnite nad všetkým živým. Človek bol posledným najdôležitejším dielom. A Boh na 7. deň dokončil svoje dielo. Odpočíval a tento deň zasvetil. Stvorenie sveta bolo kompletné. Zem bola plná života a krásy. Každý detail, každá kvapka vody, každá hviezda na nebi bola dielom Božích rúk. A Boh videl, že to všetko bolo veľmi dobré. Tento príbeh nám ukazuje krásu a harmóniu stvorenia. Učí nás vážiť si svet okolo nás, lebo každý kúsok má svoj zmysel. Ďakujem, že ste si vypočuli tento nadčasový príbeh. Ak sa vám páčil, nezabudnite kliknúť na odber a zostaňte s nami pre ďalšie príbehy.